V obci Tuhár sa konal už 3. ročník stretnutia rodákov z tejto obce. Mnohí rodáci sa nestretli aj niekoľko rokov. Práve takéto podujatie je príležitosť, ako si znova zaspomínať na časy z detstva a obnoviť staré priateľstvá. Je to už 3. ročník a tie prvé 2 ročníky boli také celkom dobré, boli úspešné. Takže ľudia si už sami navzájom hovoria, že prechádza to same sebou, že je to dobrá akcia. V obci, keď sú dobré vzťahy, dá sa poriešiť všetko. Keď sú nedobré vzťahy, tak aj malý problém je takmer neriešiteľný. Toto je jedna z možností, ako tie vzťahy uhladiť, poreparovať, po prípade do budúceho roka si naplánovať, čo tu treba spraviť a tak ďalej. Stretnutie rodákov je v obci malým sviatkom. Súčasťou podujatia bolo aj folklórne popoludnie a jarmok remesiel. Obyvateľov a rodákov pobavili vystúpenia folklórnych súborov, zahrala ľudová hudba Ďatelinka a sobotnejšie popoludne spestrili aj ľudoví rozprávači. Myslím si, že v poslednom období sa to rozrastá v celom regióne a mnohí starostovia sa pripravujú na takýto deň obce alebo stretnutie rodákov, alebo proste už ako tokoľvek nazveme, ale je to dobré z hľadiska prezentácie nášho regiónu a myslím si, že aj ľudia sa zabavia, stretnú sa. Je to pekná spoločenská udalosť. No určite je to pozitívne, keďže niektorí sa tu možno neobjavili 10 rokov, 5 rokov a je to veľmi dobré, že takéto tradície, podľa mňa, že to sú a vlastne spájajú tých ľudí, spájajú dediny a navzájom si ľudia vymieňajú svoje skúsenosti, názory, stretávajú sa rodiny, takže je to podľa mňa veľmi dobré. Stretnutie rodákov sa v Tuhári aj tento rok vydarilo. Podľa slov starostu je to síce len po 3. krát, no už teraz je to tradícia, ktorá bude určite pokračovať ešte mnoho rokov.